Pozdravujem vás, moje drahé sestry aj drahí bratia v mene nášho Pána Ježiša a túžim, aby sme aj dnes mohli byť posilnení na duchu, povzbudení Jeho slovom. Už doteraz sme prijali veľa Božieho požehnania a tak verím, že ešte máte silu počúvať aj ďalej. Je pre mňa veľkou výsadou, že som mohla prísť na toto miesto. Ja som tu nikdy predtým nebola. Ja sa veľmi teším, že tu môžem s vami byť, že sa rozumieme, že môžem rozprávať svojim jazykom, že nemusím hovoriť po anglicky, aby ma tu niekto tlmočil. A takisto som vám priniesla veľa pozdravov zo Slovenska, predovšetkým od slovenských sestier, lebo vedeli, že prídem na toto miesto. Takisto aj z môjho zboru, ešte brat kazateľ mi kladol na srdce, aby som vás všetkých veľmi srdečne pozdravila, tak aj z môjho zboru v Poprade. Ak neviete, tak Poprad je na severe Slovenska, vlastne vo Vysokých Tatrách, pod Vysokými Tatrami. Takže my už máme zimu, nám už aj mrzne. Ja sa teším, ako tu máte teplo. A ja by som sa vám chcela krátučko predstaviť. Aha, ešte som zabudla jeden dôležitý oznam. Takisto vás ešte pozdravujú sestry z Európskeho výboru sestier, kde v súčasnosti aj ja pôsobím. Sestry mi včera písali ešte SMS-ku z Európy, že teda vás veľmi srdečne pozdravujú a že sa modlia aj za nás, aby sme prežívali požehnanie na tomto mieste dnes. Tak chcela by som sa vám veľmi krátučko predstaviť. Ja sa volám teda Ruth, ako ste už aj videli v tých letáčikoch. Pochádzam teda z Popradu, kde aj žijem spolu s manželom a s dvomi deťmi. Môj manžel tu prišiel spolu so mnou, ale ostal v Petrovci, kde dneska slúži v zbore. Takže tiež vás manžel pozdravuje. Deti ostali doma. Dcera Rebeka má 20 rokov, syn Timotej má 17, ešte stále študujú a bývajú s nami. Moje civilné zamestnanie je také, že ja pracujem celé dlhé roky v letectve, pracujem na letisku a pracujem s ľuďmi každý deň, stretávam množstvo ľudí a s týmito ľuďmi teda prichádzam do styku a chcem vám povedať, že milujem prácu s ľuďmi a preto aj vlastne slúžim ľuďom a slúžim sestrám, ženám. Je to takou mojou radosťou. A tak snáď už nebudem o sebe viacej. Ak by ste chceli čokoľvek vedieť, tak potom cez prestávku sa môžeme zdieľať. Neviem, s čím všetkým ste prišli na toto miesto dnes ráno. Neviem, čo prežívate, pretože vás nepoznám. Neviem, čo vás trápi. Neviem, čo vás teší. Neviem vaše okolnosti, vašu situáciu do detailu. Ale keď som sa modlila a keď som sa pripravovala na túto konferenciu, tak Pán mi dal tému lásky do srdca, ktorá prináša víťazný život. Sme Božie deti a my potrebujeme žiť víťazné životy. A preto som vás prišla aj dnes na toto miesto povzbudiť s týmto slovom. A modlím sa, aby toto slovo ostalo v našich srdciach, aby nás premienalo a aby prinieslo úžitok. Žijeme vo svete, ktorý sa utápa v hrozných problémoch. Milióny hľadujúcich detí, terorizmus, násilie, všelijaké útlaky, obchodovanie s ľuďmi, nevyliečiteľné choroby, strach a mnoho všetkého iného. Rôzne problémy v našich krajinách, aj vy tu máte dosť svojho, aj my máme na Slovensku svoje problémy. A toto všetko je vlastne takým výsledkom egocentrizmu a sebectva. A možno, že niekto z vás by sa opýtal Boha, Bože, ako sa môžeš vydržať dívať na všetky tieto veci, ktoré sa dejú v tomto svete a nezasiahnuť? Ja verím, že Pán Boh by odpovedal, ako nám prostredníctvom ľudí. Ja čakám, že povstane môj ľud a že niečo urobí. Odpoveď na všetku sebeckosť a na všetok egocentrizmus, ktorý vlastne potom prináša všetky tie problémy, je láska. A my potrebujeme vyhlásiť vojnu tejto sebeckosti a potrebujeme, aby sa láska
stala viac než len teóriou, aby láska bola činná v našich životoch, aby bola viditeľná, aby bola citeľná. Viete prečo? Lebo Boh je láska. Sám Pán Ježiš je láska a my musíme túto jeho lásku žiť a prinášať ju tam, kde sme. On prišiel v láske, aby nás naučil, ako máme žiť, ako máme milovať. Keď to robíme, tak prinášame krásu do nášho prostredia, kde žijeme. Ale keď nie, tak nič nefunguje, ako má fungovať. Možno, že si pomyslíte, čo už len ja, biedny človek, môžem urobiť, aby došlo k skutočnej zmene, keď všetky tie problémy dookola sú také obrovské, ako ja môžem už len zmeniť tento svet. Ale keď budeme tak uvažovať, tak láska nemôže začať pôsobiť. Takže ja vás chcem povzbudiť, aby sme prestali premýšľať nad tým, čo nemôžeme urobiť, a aby sme sa zamerali na to, čo môžeme urobiť. Aby sme priniesli tú živú lásku do toho nášho malého sveta, kde žijeme. Prečítam teraz z 1. Korinťanom z 13. kapitoly, to je známa kapitola, je to hymna lásky. Prečítala by som 4 verše, bude to aj vysvietené. Takže, čo je láska? Aká je láska? Láska zhovieva, je dobrotivá. Láska nezávidí, láska sa nechlúbi, nenadúva sa. Nechová sa neslušne, nehľadá svojho vlastného, nerozhorčuje sa, nemyslí na zlé, neraduje sa neprávosti, ale sa spolu raduje pravde. Všetko znáša, všetko verí, všetko nesie trpezlivo, láska nikdy neprestáva. Drahá sestra, drahá Božia princezna, sme dcery živého Boha, kráľa kráľov, pána vesmíru. Tak ako si tu, ty si stvorená pre túto dobu, ty si stvorená pre tento čas a pre toto miesto. Ty si sa tu nenarodila alebo neprisťahovala len tak. Pán Ježiš ťa tu chce mať. A preto buďme ženy na svojich miestach. Buďme tu, kde sme verné. Láska statočne odoláva všetkému a vytrvalo znáša všetko, čo príde. My sa veľa razy dostávame do situácií, kedy to už z prirodzeného hľadiska chceme vzdať. Či v zamestnaní, v rodine, niekedy v zbore je to ťažké, medzi susedmi, neviem kde všade, v spoločnosti. Ale Božia láska jedná úplne inak, ako jedná tento svet. My ako kresťania sme veľa razy ovplyvnení týmto svetom tak, že myslíme a konáme podobne ako ľudia, ktorí nepoznajú živého Boha, ktorí nepoznajú Ježiša. Ak takto zmýšľame, ak takto konáme, tak sa, a darmo, že sme kresťania, pohybujeme sa iba v tej prirodzenej oblasti a ničím sa nelíšime od ľudí tohto sveta. My sme však povolané chodiť v duchu. A chodiť v duchu znamená chodiť aj v tom Božom druhu lásky. Keď každý deň odchádzame zo svojho domu do tmavého a nechutného sveta, tak môžeme byť chuťou a môžeme byť svetlom, ktorý tento svet potrebuje. Keď sa rozhodneme, že si zachováme zbožný postoj, tak my môžeme do toho nášho okolia prinášať radosť. A sú to úplne jednoduché veci, ako vďačnosť, o ktorej sme už dneska počuli, namiesto toho, aby sme sa sťažovali. Trpezlivosť, namiesto toho, aby sme reptali. Zľutovanie, namiesto toho, aby sme druhých odsúdili ešte predtým, než si ich vypočujeme. Rýchle odpúšťanie, keď nás niekto urazí. Láskavosť, povzbudzovanie, úsmev alebo priateľský prístup. Dnes sa bližšie pozrieme na také dva aspekty Božej lásky. Tým prvým sa budeme zaoberať teraz a to druhé si necháme na poobedie. Ja chcem hovoriť teraz do obeda. Ako máme bojovať s tým, keď mne sa deje nejaká krivda? Každá z nás sme boli ukrivdené určite minimálne raz za život. Verím, že vedeli by sme o tom hovoriť veľa. A dostávame sa do situácií, kedy nám je ukrivdené, kedy my sme v práve a druhí nám ubližujú. Chcem
sa týmto chvíľu dneska zaoberať a ukázať vám, aké to má ďaleko siahle následky v našich životoch a čo máme robiť, aby sme žili víťazným životom. A to druhé si necháme na poobedie. A to druhé, to je blaho môjho blížneho. Božia láska nevenuje príliš pozornosti tomu, keď sa jej stane nejaké príkorie. Snaží sa to vyriešiť a ísť ďalej. Nezaoberať sa tým príliš do hĺbky, nehovoriť o tom kade tade a nenechať vyrásť koreň horkosti. Jasné, sme ľudia z mesa a z kosti a každého zabolí, keď nám ten druhý ublíži, ale je veľmi dôležité, ako sa k tomu postavíme a ako to vyriešime. Ja vám chcem bližšie vysvetliť, čo sa začne diať, keď sa tým zlom, ktoré sa nám stane, začneme bližšie zaoberať, hlbšie zaoberať. Keď si to zlo začneme príliš všímať, to, čo sa nám deje, začneme sa ľutovať, ako nám je veľmi ublížené, ako sa nás to hlboko dotklo, vtedy sa začne diať niekoľko vecí. Najprv, tá prvá vec, ktorá je, prestaneme o tom človekovi zmýšľať tak, ako o ňom zmýšľa Boh. My ľudia v našej prirodzenosti sme nastavení tak, že si vieme veľmi rýchlo o druhých ľuďoch myslieť zle. A to sa stane, keď nám niekto ublíži a my nezačneme s tou bolesťou jednať tým správnym spôsobom, stane sa to, že si začneme hneď o tom človeku myslieť to najhoršie. Začneme sa ľutovať, usadí sa to v našom srdci a to, čo máme v srdci, to ide na náš jazyk a začneme o tom rozprávať. Ako mi tá ublížila, ako to bolo nespravodlivé, ako ja trpím, ako neviem čo, veď to poznáme, každý z nás sa to deje. Keď tomuto dáme priestor, moje drahé, tak veľmi rýchlo v nás môže vyrásť koreň horkosti, ako tu máme aj na tabuli. My potrebujeme toto zlé semeno z nás vyhodiť skôr, ako sa v nás zakorení. Čo sa stane, keď sa koreň horkosti zakorení v našich srdciach? Pôsobí to nepriaznivo predovšetkým na nás samotných. Začne to rozkladať nášho ducha, našu dušu, ale aj naše telo. Pretože to, čo sa nám deje v našom duchu a v našej duši, to sa musí odraziť aj na našom tele. Ak sa má dobre náš duch a naša duša, aj naše telo je v pokoji a má sa dobre. Nehovorím teraz o tom, máme všelijaké ťažkosti a tak ďalej. Ale ako náhle dovolíme, aby koreň horkosti sa v nás usadil, začína to rozožierať zvnútra. A to, čo sa deje v našom vnútri, začne veľmi pôsobiť aj na naše telo. A potom prichádzajú rôzne také nevysvetliteľné choroby, máme všelijaké žalúdočné vredy, bolieva nás hlava a neviem čo všetko. Čo sa častokrát, ak si toto tu v sebe živíme, tieto zlé veci, častokrát môže človek aj veľmi vážne z týchto vecí ochorieť. Stav v nášho vnútra musí mať vždycky dopad na stav nášho tela. Čiže ten koreň horkosti, ktorý my si prechovávame voči niekomu druhému, ničí predovšetkým nás samých. Samozrejme, ničí aj tú osobu, s ktorou máme ten konflikt. Ako má teda Božia láska jednať s príkorím, ktoré sa jej dostáva? Láska nechá Pána, aby on jednal s každým zlom. Ako náhle sa do toho zapojím ja a chcem to riešiť ja v tej mojej bolesti a v tom mojom dotknutí, tak to zlo začne pracovať. Lebo napísané je, mne pomsta ja odplatím, hovorí Pán. Toto je Božia vec. Keď nám sa udeje príkorie, keď nám sa udeje krivda, daj to Pánovi. Daj mu to a prestaň sa ty s tým zaoberať. Pán Ježiš je tvoj zástanca. Pán Ježiš je tvoj víťaz. Pán Ježiš je ten, kto chce vybojovať tento boj za teba. Keď sa do toho začneš zapájať ty, do čoho sa nemáš, lebo toto nie je našou vecou, tak sa pravdepodobne veľmi rýchlo dostaneme do duchovných ťažkostí,
duševných aj fyzických. Postupne. Takže neberme si na seba agendu, ktorá nám nepatrí. Nedávajme miesto diablovi v našich životoch. Lebo ak diablovi týmto otvoríme dvere, on to určite využije, aby nás vykradol a aby nás ničil. Diabol sa totiž nemôže k nám len tak priblížiť a škodiť nám, pretože my sme Boží. Na nás je Božia pečať. Každá z nás, ktorá dala život Pánu Ježišovi, my sme vlastníctvo Božie. A diabol nemôže nám len tak škodiť, ako by chcel. Ale čo sa stane? Samozrejme, že nás obchádza ako revúci lev a hľada príležitosť, kde by mohol zaútočiť. Niekedy sa nám stane to, že Pán Boh mu dovolí, aby na nás nejakým spôsobom zaútočil. To bolo ako v prípade Joba. Job bol spravodlivý, nemal žiaden hriech, nebol si vedomý, čo by urobil zle a napriek tomu sa mu stalo veľa zlých vecí. Áno, niekedy Pán Boh dovolí, aby prišli do nášho života skúšky. Ale vtedy, keď sa to stane takýmto spôsobom, on má aj východisko z tej zlej situácie. On to dovolí preto, aby nás to zmenilo, aby nás to pritiahlo bližšie k nemu. Áno, vtedy to Pán Boh dovolí, aby nás tým niečo naučil, aby nás zmenil, aby si nás pritiahol k sebe. Ale druhá vec je, keď my diablovi otvoríme dvere sami. A to je to, o čom chcem hovoriť, čo je tak škodlivé pre naše duše. My keď nerobíme to, čo nám Pán Boh hovorí, my keď necháme koreň horkosti, aby vzrástol v našich srdciach, vtedy my sami otvárame dvere diablovi. A potom sa čudujeme, že prichádzajú rôzne útoky a rôzne problémy a my si nevieme s tým rady a čudujeme sa, odkiaľ to prišlo, ako sa to ku mne dostalo. To je to, keď to robíme našim nerozumným správaním. Mnohokrát nerozumieme týmto veciam, ale žijeme si taký život akoby, a veď však čo? A potom sa stane to, čo hovorím. Ak nechodíme v láske, keď si držíme v srdci zášť, hnev, neodpustenie, otvárame naširoko dvere diablovým útokom. Pamätajte si to. My nemôžeme s ľuďmi zaobchádzať zle a zároveň očakávať, že budeme v Božích veciach prospievať, že naša viera bude rásť. Pozrime sa na verš 13 z tejto kapitoly o láske, 13. kapitoly 1. Korinťanom, a tam sa hovorí jedna zvláštna vec. Ja neviem, či ste si to niekedy všimli. Prečítajme si ten veršik, je to aj vysvietené. A teraz ostáva viera, nádej a láska. No najväčšia z nich je láska. Poďme na ďalší veršik. Totižto láska je väčšia ako viera a ako nádej. Pretože láska je Boh sám. Láska je Pán Ježiš sám. On je nad všetko. A je napísané, kto nemiluje, nepoznal Boha, pretože Boh je láska. Preto je láska najväčšia, je väčšia ako viera, je väčšia ako nádej. Neviem, či ste si to niekedy uvedomili, ale viera, naša viera, je závislá na láske. Aby mohla viera jednať, aby mohla byť viera aktívna, musí byť v našom živote láska. Keď my nemáme lásku, keď my máme zášť voči niekomu, neodpustenie, koreň horkosti, naša viera nemôže byť aktívna. Čo to znamená aktívna viera? To je to, že ak sa za niečo modlím, stane sa. Ak niečomu verím, stane sa. Moja viera ide dopredu. Ja sa učím poznávať Pána. Ja s ním kráčam. Ja napredujem v tej duchovnej oblasti. Lebo v Kristu Ježišovi neznamená nič obriezka či neobriezka, ale viera pôsobiaca skrze lásku. Ak nemáš v srdci vysporiadané veci ohľadne lásky, tvoja viera bude upadať, tvoja viera bude mŕtva, nepohneš sa ďalej, budeš len takým slabúčkým kresťanom, ktorý prežíva zo dňa na deň. Tvoje kresťanstvo bude mŕtve a slabé. Preto vás chcem povzbudiť, aby sme sa pozreli do nášho srdca, ako to je s našou láskou. A
ako to je s našou láskou. A je to boj každej z nás, verte tomu, a ja s tým bojujem denne, ale musíme s tým bojovať. Lebo Božia láska nemôže zlyhať. Keď sa naučíme chodiť v tomto druhu Božej lásky, tak budeme žiť víťazné životy. Ak nebudeme mať v srdci lásku, ak dovolíme, aby nás zožieralo a vykrádalo všetko to, čo som tu hovorila, tak budeme biední a slabí. Potrebujeme o tom zistiť viac. Ako môžeme túto Božiu lásku rozvíjať? Ako môžeme spôsobiť, aby rastla a aby dozrela? Božia láska bola vpísaná do nášho srdca v deň, kedy sme sa znovu zrodili. Keď si dala svoj život Pánu Ježišovi, bola ti daná táto láska. Máš ju vo svojom srdci. Ale keď aj napriek tomu, že nám bola daná, keď my ju nebudeme rozvíjať vedome, keď na nej nebudeme pracovať, keď ju nezačneme používať, tak tá láska bude slabá. Duch Svätý síce môže byť od nášho znovuzrodenia v našom živote, v našom srdci, ale my keď nedovolíme Božej láske, aby nás ovládala, budeme iba telesní kresťania. Budeme sa len tak motať a budeme sa len tak točiť okolo svojich vecí a náš život budeme len tak prežívať. Nebudeme ho žiť naplno. Takže je na nás, aby sme to uchopili, aby sme to rozvíjali, aby sme to začali trénovať. Nie iba to, že si to tu dnes vypočujeme, ale to, že to naozaj uchopím pre svoj život. To, že dovolím Duchu Svätému, aby mi ukázal, kde v mojom živote chýba láska. A keď mi to dá poznať, áno, Pane, je to toto a ja ti to chcem dať a ja sa toho chcem zbaviť, aby ty si bol víťaz v mojom živote. Viete, ako rastie Božia láska? Rastie tým, že ju vyznávame svojimi ústami a že na základe toho aj jednáme. Keď si to len vypočujeme a ideme domov a necháme to len tak, tak to vlastne nemá ako rásť. My to potrebujeme žiť. To, čo počujeme, to, čo čítame v Božom slove, musíme žiť. Láska sa prejavuje slovom aj skutkom. A vzrast jej dáme tým, že ju budeme denne krmiť Božím slovom. A budeme ju prakticky používať. Ľahké, nie? A koľko s tým bojujeme? Áno, každá z nás. A ja mám s tým veľké problémy. Ale vďaka Bohu ideme dopredu a ideme ďalej. A Pán Boh nám dáva víťaziť každý deň. Naša myseľ potrebuje byť denne obnovovaná Božím slovom. Aby nás neovládalo to staré myslenie, viete, ktoré nám tak diabol rád podsúva, ale veď to tak nemusíš, a veď to neber tak doslova, však Pán Boh ti rozumie, veď to tak, ako budeš žiť, tak to je dobre. Nie, potrebujeme sa denne obnovovať, lebo naše telo si vždycky to chce nejak tak uľahčiť a robiť si, čo chce. A potom to je tak, ako to je. A to je vlastne aj jedným z dôvodov, prečo je dnes aj v tele Kristovom toľko biedy, toľko bolesti, toľko trápenia. Dokonca aj medzi kazateľmi a medzi ľuďmi, ktorí sú vo vedení. Pretože keď veriaci nezačnú chodiť v láske Pána Ježiša, tak sa budeme stále točiť okolo týchto problémov. A Boží druh lásky nás uvádza do víťazstva v každej oblasti nášho života. Každému z nás bol vymeraný na tejto zemi určitý počet dní. Niektorým bol od Boha daný kratší čas na tejto zemi, preto vieme, že aj Pán Boh si deti odvoláva do večnosti. Niekomu Pán Boh požehnáva roky a roky života a ľudia odchádzajú z tohto sveta nasytení dní, majú 90, 95, aj 100 rokov. Toto nám bolo dané Bohom. Toto nie je niečo, čo sme si zvolili my. Častokrát to môžeme ovplyvniť, samozrejme, ale toto nám bolo dané. Každému inak. Ale jednu vec vám chcem povedať. Do značnej miery závisí na nás, či my naplníme počet dní, ktorých nám Pán Boh vymeral na tejto zemi. Ak voči telu Kristovmu nechodíme v láske, keď sme plní súdenia našich bratov a sestier, ohovárania, neodpustenia, koreň horkosti, v
Vtedy si môžeme vedome skrátiť dni nášho života, pretože sa uvádzame sami seba do problémov, ktoré samozrejme ten náš život môžu skrátiť. Vo forme rôznych nemocí a trápení a tak ďalej. Už nehovoriac o tom, že mnoho ľudí si aj siaha na život a tak ďalej. Čiže môžeme ten počet našich dní si aj skrátiť svojim nerozumným konaním. Naopak, ak žijeme svätý život, naozaj plný Boha, plný Ducha Svätého, Pán Boh vie k našim vymeraným dňom pridať ešte ďalšie dni. To sa aj v Biblii stalo v prípade kráľa Ezechiáša, ktorému Pán Boh pridal ďalšie dni. Takže nedostatok lásky takto vplýva aj na naše fyzické tela. Chcem hovoriť o takých troch oblastiach. Budem teraz hovoriť o tom, ešte slide pred tým poprosím, toto. Božia láska odpúšťa. Chcem hovoriť, ako Božia láska odpúšťa. Je napísané v Efežanom 4:32. Ale si buďte navzájom naproti sebe dobrotiví, ľútostiví, odpúšťajúci si, ako aj Boh v Kristu odpustil vám. Mnohí ľudia, mnohí kresťania tento verš tak veľmi nerešpektujú a berú si to tak, že dobre, tak odpustím vtedy, keď ten druhý sa mi príde ospravedlniť, keď to oľutuje, tak potom mu odpustím. A keď sa mi neospravedlnil, tak sa budem na neho hnevať, až kým nezomriem. Ale toto Biblia nehovorí. A nevysvetľuje ani to, že odpúšťajte jedným druhým iba vtedy, ak to nie je nad vaše sily. Ak to už nevládzete odpustiť, tak to nechajte nejak tak, veď Pán Boh vie. Nie, toto je klam, ktorý nám dáva do nášho života diabol, aby sme uverili týmto lžiam. Pán Boh hovorí, aby sme odpúšťali tak, ako odpúšťa On. Keď Boh odpúšťa, poprosím ten druhý slide, tak aj zabúda. V momente, keď my učiníme pokánie z nášho hriechu, viete, čo sa stane? Pán Boh to vymaže a Pán Boh to zahodí za svoj chrbát a nikdy viac nespomenie na to, čo si urobila, že si niekomu ublížila, že si zlyhala v tom a v tom. On to nikdy viacej nevytiahne. On ti to odpustí a on to zahodí. Ak ti to stále chodí po rozume, ak ťa to napáda, ak to nevieš prijať, či ti bolo naozaj odpustené, ver tomu, že to je diabol, ktorý sa ti chce snažiť nahovoriť, že ty si myslíš, že toto ti mohol Boh odpustiť, toto sa nedá odpustiť. Toto sú myšlienky diabla. Ak sa ti niečo takéto stane, vyhod to zo svojho srdca a uver tomu, že ty keď vyznáš svoj hriech, Pán Boh ho vymaže a zahodí a nikdy viac nespomenie. A Pán Boh chce, aby my sme takto odpúšťali aj našim protivníkom. Lebo je napísané, ja som ten, ktorý vytiera tvoje prestúpenia pre seba samého a nespomínam na tvoje hriechy. Ja budem milostivý ich neprávostiam a na ich hriechy a na ich bezzákonné skutky viac nespomeniem. Viete, čo sa veľmi často deje aj v manželstvách, aj v našich kresťanských žiaľ, že viete, ako robíme chyby rôzne, hej? A teraz manželia si to tak navzájom pripomenú. No veď ale, a toto, čo si urobila. A veď ty dobre vieš, ako to je. A pripomíname si minulé chyby. A pamätáš? A v tomto si zlíhal. A zase to robíš. A stále to len robíš. Ale viete, čo sa stane, keď my vyhadzujeme na oči chyby našich blížnych? Toto ničí naše modlitebné životy. A v konečnom dôsledku naša viera prestáva účinkovať. Je napísané, a poprosím ďalší, taký príklad hej, z 1. Petra, z 3. kapitoly, 7. verš. Vy muži, ale platí to samozrejme aj pre ženy, hej, ale tak som to vybrala, tam je to presne napísané. Vy muži tak podobne spolubývajte s nimi, so ženami, podľa rozumu, ako so slabšou nádobou ženskou, preukazujúc im úctu, ako tiež spoludedičom milosti, aby vaše modlitby nemali prekážky. Čo sa deje, keď má naša modlitba prekážku?
Naša hymna, ktorú sme tu spievali už niekoľkokrát, ten tretí verš hovorí, že naše modlitby nemôžu byť vypočuté. Zamyslíme sa, keď tu budeme spievať znova tú pieseň. My keď máme v srdci nelásku, neodpustenie, Pán Boh nemôže vypočúvať naše modlitby. A čo sa následne deje s našou vierou? Naša viera upadá a ide dolu. Neodpustenie a zlá vôľa ovplyvňuje bezprostredne náš modlitebný život. Chceš, aby tvojim modlitbám nič nebránilo? Potom kráčaj v láske a v skutočnom odpustení, pretože na základe tohto verša si môžeš byť prekážkou na modlitbách sama sebe. Vidíte, čo to všetko robí v našich životoch? Vidíte, ako nás to okráda a ako nás to ničí, keď nekráčame v láske? A rovnako tak potrebujeme odpustiť aj sebe samým. Neviem, či máte tento problém, ale mnoho ľudí si nevie odpustiť, keď urobili v živote v minulosti niečo zlé, lebo v dôsledku toho mohol tým niekto utrpieť a tak ďalej. Oni si to nevedia odpustiť. Oni to nosia vo svojich životoch celý život. A trápi ich to a bolí ich to. Ak ste tu medzi nami teraz tie, ktorých sa to týka, že nevieš odpustiť sebe samej za niečo, čo si v minulosti urobila. Chcem ti povedať, že to je to isté, ako keď nevieš odpustiť svojmu blížnemu. Rovnaké prekážky prídu do tvojho duchovného života. Rovnako ťa to bude ničiť, vykrádať a zabíjať ako to, čo som hovorila predtým. Ak si nevieš odpustiť, tak isto s tým musíš jednať. Polož to pod kríž, nechaj to tam. Boh ti to dávno odpustil. Potrebuješ odpustiť aj sama sebe, aby si mohla povstať, aby si mohla žiť v Božom víťazstve. Poďme na ďalšiu vec. Božia láska nesúdi druhých. Ako ľahko sa nám niekedy hovorí, nie? Jak to tak mohol ten a ten robiť? Veď to urobil celkom zle a potom sa čuduje a tak ďalej. Poznáme také prípady veľmi, veľmi rýchlo. My ženy vieme, v tomto máme šikovné jazyky veľakrát. Áno, je to tak, ale nám nebolo dané, aby sme sa rozhliadali po našich sestrach, po našich bratoch, aby sme druhých posudzovali, či robia dosť dobre alebo nie dosť dobre. Ak sa my staráme do druhých a keď ich budeme kritizovať, zase len spôsobujeme v tele Kristovom svár a roztržky. Zase tam nemôže pôsobiť modlitba, zase tam nemôže účinkovať viera. Viete, koho potrebujeme súdiť my? Samých seba. A viete prečo? Aby sme raz neboli odsúdení. Keď teraz budeš súdiť seba samu, keď teraz sa budeš starať o svoje vnútro, čo v ňom máš a čo v ňom nemáš, dostatočne. Keď budeš teraz riešiť svoje prestúpenia a svoje hriechy, raz ťa Pán Ježiš neodsúdi a pôjdeš do večného, do jeho večného kráľovstva. Ale my keď budeme sa starať o druhých, toto nie je naša vec, toto nie je naša agenda. My sa môžeme za druhých modliť, ale nie ich kritizovať, napádať, posudzovať a tak ďalej. Lebo keby sme sami seba rozsudzovali, neboli by sme súdení, ako je napísané v 1. Korintianom 11.31. To je inak časť z toho vyučovania o Večeri Pánovej. A tam sa potom aj píše, preto sú mnohí slabí a mnohí, neviem jaký, a mnohí spia. Pre toto všetko. Hej, prečítajte si, ak budete mať čas celú túto stať. Takže nestaraj sa o to. O svoju sestru, či dostatočne chodí v láske, či je dostatočne sveta a tak ďalej. Skúmaj seba. Či ty dostatočne chodíš v láske, či ty si dostatočne v posvetení, či ty žiješ, ako Pán Boh prikazuje. Lebo my nevidíme do srdca nášho blížneho. My nevieme, prečo tak reagujú, ako reagujú. Preto nie je našou vecou to ani súdiť. Poďme ďalej. Božia láska miluje svojich nepriateľov. No tak to už je veľa, čo vám tu nakladám. Ale toto všetko, čo hovorím teraz, toto všetko riešim aj ja vo svojom živote. Každý deň. Matúš 5:44 hovorí, ale ja vám hovorím,
Milujte svojich nepriateľov, dobrorečte tým, ktorí vás preklínajú, čiňte dobre tým, ktorí vás nenávidia a modlite sa za tých, ktorí vás potupujú a prenasledujú. Uf, nie? Je to veľmi ťažké, ale máme jasný návod. Keď budeme tieto veci robiť pre tých, ktorí nás nenávidia alebo ktorí nejakým spôsobom proti nám bojujú, vyrastieme a staneme sa zreli v tomto Božom druhu lásky. Lebo budeme jednať tak, ako jedná Pán Boh, ako jedná Pán Ježiš. Pán Ježiš žije v nás. Viete, čo som si nedávno predstavila, že aké by to bolo, keby Pán Ježiš teraz tu bol v tele ľudskom, tak ako to bolo, keď chodil po zemi, že ako by sa obliekal, aký by bol, tak som si ho tak predstavovala, hej, že ako by reagoval v tomto našom modernom svete. A potom mi tak prišlo a som si povedala, že wow, ale veď Pán Ježiš je v každom znovuzrodenom dieťati. Pán Ježiš je v tebe, je v tebe. A vlastne on z teba žiari. Takže Pán Ježiš je na tomto svete, samozrejme nie tak, ako ho máme opísaného v tých evanjeliách, keď tu chodil takto fyzicky, ale on je v nás. On je v nás a on keď žije v tebe, on ti nedovolí, aby si sa neslušne obliekla, on ti nedovolí, aby si otvorila svoje ústa a rozprávala zlé, on ti nedovolí, aby si bola na zlých cestách. Pán Ježiš je v nás. A je to vlastne to, čo my vyjadrujeme navonok, keď my máme Pána Ježiša v srdci. Presne takto by sa Pán Ježiš obliekol, presne takto by sa správal, presne taký by bol. My vyjadrujeme Pána Ježiša. A to isté aj s tými našimi nepriateľmi. Čo máme robiť s našimi nepriateľmi? Začni sa modliť za svojho nepriateľa. Normálne sa za neho začni modliť. Začni mu žehnať. Aj keď ti neviem, jak ublížil. Ja viem, že je to strašne ťažké, ale viete, čo vám poviem? Najťažšia je prvá modlitba. Prvýkrát to urobiť, to je najťažšie. Keď sa budete za neho modliť druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát, začne sa vo vás niečo diať. A vy zrazu zistíte, že je to jednoduchšie a jednoduchšie. A že vy ho začnete postupným časom milovať tohto človeka. A že vy mu začnete naozaj žehnať, nie z prinútenia, alebo to, že to je napísané, teraz to plním, ale pretože to chcem. Pretože, Pane, ja ho milujem, veď ten človek hynie, veď on ide do zahynutia. Začne sa ti úplne meniť pohľad na toho človeka. A druhá vec, čo môžeš urobiť voči svojmu nepriateľovi. Nájdi niečo dobré, čo by si mu mohla spraviť. Niečo mu dones, niečo mu daruj, niečo mu povedz. Ja neviem, ako ťa bude viesť Duch Boží, ale začni hľadať, čo dobré mu môžeš urobiť. A budeš prekvapená, ako ľudia reagujú na prejav lásky. Viete prečo? Ten človek by to od vás nečakal. Určite by od vás nečakal, že mu urobíte niečo dobré. A zrazu, keď to spraviť, on ti povie, prečo to robíš? Pretože ťa mám rád. Wow! Ani neviete, ako ste možno takýmto príkladom zachránili život niekomu druhému. Ten druhý človek začne o tom rozmýšľať. Čo to v tej žene je? Ako je to možné, že takto reaguje? A poprosím o slajd ďalej. Je napísané v Rímanom 12:20-21. A tak keď je hladný tvoj nepriateľ, nakrm ho. Keď je smedný, napoj ho, lebo toto robiac zhrnieš žeravé uhlie na jeho hlavu. Nedaj sa premáhať zlému, ale premáhaj dobrým zlé. To je to. A toto ale môžeme urobiť iba a iba v Božej sile. Ja vám poviem, že toto človek z tohto sveta nedokáže. Toto nedokážeš z vlastnej sily. To dokáže Pán Ježiš, ktorý v tebe prebýva. Milovať nepriateľa, modliť sa za neho a preukázať mu niečo dobré. Posledná vec, Božia láska ovláda svoj jazyk. My si potrebujeme naučiť sa, aby sme si strážili svoje srdce. Keď do nášho srdca sa snaží dostať akýkoľvek kúsok nejakej zlej vôle, odporu voči niekomu alebo neviem čoho, je potrebné s tým hneď začať jednať.
Nedovol tomu koreňu horkosti, aby v tebe vyrástol. Pretože keď si začneme prechovávať v srdci zlé postoje voči druhým, oni sú tak jedovaté, že vyrástu a prinesú smrť. Keď nie fyzickú, tak duchovnú určite. Prečo? Pretože to, čo máme v srdci, to sa dostane na náš jazyk. My si musíme, nie že strážiť jazyk, my si musíme strážiť srdce. Aby v našom srdci bolo dobre zmýšľanie o druhých. Samozrejme, musíme rozmýšľať o tom, čo vypovieme z našich úst predtým, než to povieme. My, maminy, sme také, že častokrát vieme sa tak rozčuliť nad našimi deťmi, že im v tom hneve vieme povedať a toto a toto a ty si taký a taký a my ani nevieme, ako, čo sme práve zabili v tom dieťati. Dávajme si pozor, to je len jeden taký príklad, hej, ale my nikdy nevieme, čo môžeme našim jazykom narobiť. Ale prvá vec, ktorá je, stráž si svoje srdce, lebo keď si strážiš srdce, je ľahké, je ľahšie si potom už ustrážiť jazyk. A je napísané v Žalme 34, 13 až 16, kde ktorý je to človek, ktorý má rád život? Máme rádi život, milujeme dni však, aby sme videli dobré. Každý z nás chce vidieť dobré dni. A tu je napísané, stráž svoj jazyk a zdržaj ho od zlého a svoje pery, aby nehovorili lesť klam. Odstúp od zlého a čiň dobré, hľadaj pokoj a stíhaj ho. Oči Hospodinove hľadia na spravodlivých a jeho uši sú naklonené k ich volaniu. Takže takto to spolupôsobí. Poďme ďalej. Chodenie v láske nám prináša víťazstvo na všetkých frontoch. Chodenie v láske je vlastne chodenie v zbožnosti. Prečo? Lebo Pán Ježiš je láska. A keď Pán Ježiš je láska, Pán Ježiš prináša všetku zbožnosť a všetko posvetenie do nášho života. Zbožnosť je užitočná na všetko, pre náš terajší aj pre budúci život. Zbožnosť pôsobí víťazstvo v našom živote vo všetkých oblastiach. Zbožnosť je užitočná pre terajší život aj pre budúcu odmenu. Keď žijeme pre Boha a keď chodíme v zbožnosti, ktorá zahŕňa aj tú jeho lásku, tak sa to prejaví v každej oblasti nášho života. Čo znamená žiť pre Boha? Je to o tom, že zachovávame Jeho slovo a dodržiavame Jeho príkazy. Ja sa tu chcem na chvíľku zastaviť. Lebo my ako kresťania západnej kultúry, my sme už považovaní za kresťanov západnej kultúry, my si veľa razy naše kresťanstvo veľmi zľahčujeme. Biblia síce píše to, ale ja si to tak urobím, ako mne to vyhovuje. Však Pán Boh mi rozumie. Nie, nenechajte sa týmto klamať. Keby ste videli, ako berú vážne slovo Božie bývalí moslimovia, moslimské krajiny, tam Blízky východ, prežívajú v súčasnej dobe jedno obrovské prebudenie. Tam je také prebudenie, napríklad v Iráne, vám poviem, to už je na záver, vám poviem, že to prebudenie prišlo skrze ženy. Viete si to predstaviť? Ženy, ktoré sú v tých moslimských kultúrach, tak žena je považovaná za nič. A v Iráne prišlo prebudenie skrze ženy. A ja vám poviem, akým spôsobom. Nemajú tam kazateľov, nemajú tam evanjelistov, nemajú misionárov, nemajú nikoho. A Božie slovo začalo horieť ako fakla, pretože Božie ženy sa začali modliť za ich krajinu. Začali sa alebo tak potajme stretávať, akože idú na kávu alebo čo, alebo oni doma vo svojich komórkach začali sa modliť za svoju krajinu a začali čítať Božie slovo tak. Oni, viete, ako oni nie sú vyučovaní, že takto ako my, hej. Oni sa dostanú k nejakej časti Biblie, ale oni to Božie slovo čítajú tak, že to, čo je tam napísané, tomu verím a to idem robiť. Tak, ako je napísané, nie tak, ako mne sa chce. A ja vás chcem aj dnes povzbudiť. To je úplný môj záver tejto prvej časti. Poďme do Božieho slova.
Poďme na modlitby. Nijak inak sa nám nepodarí žiť víťazný život, prinášať lásku Pána Ježiša do tohto nášho kúsku sveta, v ktorom žijeme, keď nebudeme brať Božie slovo vážne. To, čo tam prečítaš, stačí, ak nemáš rada čítať dlhé state, stačí, keď si prečítaš málo. Ale to, čo tam prečítaš, nech ťa mení. To aj urob, v tomto vykroč. Takto prišlo prebudenie do Iránu, by ste neverili, do takejto krajiny. Dnes je tam najväčšia podzemná cirkev na celom svete. Čo tam sa deje, ak budete mať chvíľu čas, môžete si to pozrieť na internete, je to dostupné. Ale toto spôsobili úplne obyčajné, jednoduché ženy, ktoré tam žijú v neskutočnom útlaku. To sú tam znásilňované a všelijak potupované a neviem čo všetko, my sa tu nevieme ani predstaviť taký život. A tieto ženy uchopili Božie slovo a začali ho žiť. A priniesli do svojho okolia jednu veľkú revolúciu lásky. A ja vás chcem dnes aj týmto slovom povzbudiť, aby sme boli silní a pevní kresťania. Nemusíš byť kazateľ, nemusíš byť vyštudovaný teológ. Môžeš byť jednoduchá žena v domácnosti, ale buď žena plná Pána Ježiša. Choď v jeho autorite, choď v jeho viere, choď v zbožnosti. Čo je to víťazstvo, ktoré premáha svet? Je to naša viera. Ako môže byť viera aktívna? Jedine skrze lásku. Ja viem, že teraz možno rozmýšľame o tom, že čo všetko sme v našich životoch pokazili, alebo čo všetko sa nám nedarí žiť. Ale Pán Ježiš je dnes na tomto mieste a On chce, aby sme s týmito vecmi jednali. Pán Ježiš je mocný. Ja chcem aj túto prvú časť zakončiť tak, aby sme si dali chvíľočku, pár sekúnd takého ticha, kedy sa každá z nás pozrie do toho svojho vnútra, kedy môžeme rozmýšľať a vidieť, čo tam máme, čo potrebujeme Bohu odovzdať, aby bolo zmenené. Aby som odtiaľto odišla iná. Aby som odtiaľto odišla naplnená láskou. Aby som toto mohla začať žiť v mojom dome, v mojom zbore, v mojom zamestnaní naplno. A tak poďme sa tak chvíľočku stíšiť pred Pánom a ja sa budem modliť. A tým vlastne ukončím túto prvú časť. Dovol Duchu Svätému, aby ti ukazoval veci, ktoré chce zmeniť dnes. Pane Ježišu, ďakujeme Ti za to, že si na tomto mieste. Ďakujem Ti, Pane, že sme Tvoje. Každá z nás, že Ti môže patriť. Pane, ďakujeme Ti za veci, ktoré odhaluješ v našom vnútri aj v tejto chvíli, Pane. A my to teraz chceme tak spoločne položiť pod Tvoj kríž. My Ti to vyznávame, Pane Ježišu, že sme zlyhali v našich životoch. Že nám chýba tá plnosť tej Tvojej lásky. Pane, my Ti to teraz kladieme k Tvojim nohám. Každú vec. Pane, odpusť. Odpusť. A príjmi nás, prosím. Naplň nás v tejto chvíli novými vecami, aby sme odtiaľto mohli odísť zmenené, Pane. Naplnené, požehnané, aby ani jedna z nás neodišla s rovnakým srdcom, ako sem prišla, ale aby sme boli všetky nasýtené, zmenené, naplnené Tebou. Pomôž nám, Pane, napredovať v tom každodennom boji, tam, kde sme. Ďakujem Ti, že si nás postavil na tie miesta, kde sme. Ďakujem Ti, že sme Tvoje kráľovské dcery a pomôž nám žiť na Tvoju slávu. Modlím sa v mene Ježiš. Amen.